Handlovčania po dobrom výkone v predchádzajúcom kole a s najlepším hráčom kola Ondrejom Haviarom nastúpili doma proti ťažkému súperovi z Nitry. Zápas bol vyrovnaný. Prvú časť vyhrali hostia o 3 body, rovnako o 3 body vyhrala Handlova druhú. Po remizovom polčase handlovský Dunston 5 bodmi dostal do sedla MBK. Nitra rýchlo odpovedala a tak ešte do stavu 56-56 sa súperi striedali vo vedení. V úvode záverečnej štvrtiny sa hostia odpútali od súpera, ale Handlova stále udržiavala kontakt. Necelú minútu pred koncom hostia viedli o jediný bod. Prílišná snaha MBK však nahrávala Nitre. Tá stresných hodov zvýšila svoj náskok na konečných 74-79.